Na programe sú teraz krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V Slovinsku včera a dnes prebiehal summit Európska únia Západný Balkán. Lídri krajín v tejto oblasti hovorili o potenciáloch a možnostiach zintenzívnenia vzájomnej spolupráce a o riešení politických a bezpečnostných otázok v prospech oboch strán. Výsledkom stretnutia by malo byť schválenie deklarácie, podľa ktorej sa Európska únia bude ďalej rozširovať smerom k nášmu regiónu. Slovinská delegácia navrhla, aby sa do roku 2030 časťou únie stali všetky krajiny Západného Balkánu. Okrem toho v deklarácii je zahrnutý aj ekonomický a investičný plán pre región v hodnote 30 miliard eur. 9 miliard bude rozdelených vo forme nenávratných prostriedkov a o ostatné sa budú záujemcovia uchádzať prostredníctvom konkrétnych projektov počas ďalších 7 rokov. Informovali o tom premiér Slovinska Janez Janča, predseda Európskej rady Charles Michel a predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Doterajšie reformy, ktoré krajiny Západného Balkánu vykonali v prospech eurointegrácie, ohodnotila Leyenová pozitívne, no pripomenula, že zostalo ešte dosť práce, najmä v oblasti práva, súdnictva a slobody médií. Členka krízového štábu Daria Kisičová-Tepavčevičová je presvedčená o tom, že očkovanie nemá inú alternatívu. Spresnila, že viac ako 90% hospitalizovaných COVID pacientov nie je zaočkovaných, pričom mnohí z nich bojujú o život. Keď však ide o situáciu v zariadeniach sociálnej ochrany a v gerontologických strediskách, situácia je opačná. Vakcínu tam prijalo vyše 90% osôb. Síce sú medzi nimi aj nakazení, ale nie je ich veľa a majú len jemne alebo žiadne príznaky korony. Srbsko zabezpečilo 500 dávok lieku proti koronavírusu. Podľa slov prezidenta Aleksandra Vučiča ide o najlepší liek proti tomuto ochoreniu, ktorý v následujúcich dňoch bude skúmať agentúra pre lieky. Cena jednej dávky je 5000 dolárov, ale výdavky na hospitalizáciu pacientov na jednotkách intenzívnej starostlivosti sú vyššie, takže zadováženie tohto lieku je opodstatnené, povedal prezident, ale meno výrobcu lieku zatiaľ neprezradil. A do tretice korona, nové údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Na území obce Stará Pazova za posledné 2 dni bolo registrovaných 120 nakazených koronavírusom a momentálne je v celej obci 524 aktívnych pacientov. V týchto dňoch je teda priemerný denný počet novoinfikovaných okolo 60 pacientov. Údaje z celého Srbska zo stránky COVID-19.rs za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 23 937 ľudí, z nich 7150 malo pozitívne výsledky. Verejnokomunálny podnik Toplana Stará Pazova s prihliadnutím na blízku predpoveď počasia a nižšie teploty a v súlade s rozhodnutím obce zajtra 7. októbra začína s vykurovacou sezónou. Aj keď ceny všetkých energií zdraželi, Toplana Stará Pazova už štvrtú sezónu nemenila ceny tepelnej energie na vyhrievanie bytových a komerčných priestorov, takže občania môžu očakávať teplé byty a staré ceny, potvrdil pre RTV Stará Pazova riaditeľ verejnokomunálneho podniku Toplana Stará Pazova, Zoran Vukašinovič. Pre informáciu, zvyčajne vykurovacia sezóna začína 15. októbra a končí 15. apríla. Výnimočne v prípadoch, ak sú v čase od 1. do 14. októbra dlhšie trvajúce nižšie teploty, vykurovacia sezóna môže začať aj skôr. V rámci detského týždňa Národná knižnica Dositeja Obradoviča už tradične počas dlhých rokov organizuje kamarátenie s prvákmi základných škôl. Prvý na návštevu knižnice v rámci detského týždňa prišli žiaci základnej školy Simeon Aranický a už sa stali novými členmi, dostali čitateľské preukazy a mohli si vypožičať prvé knihy. Knižnicu navštívili už aj prváci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. V pobočke v Novej Pazove detské oddelenie knižnice Petar Petrovič Negoš privítal najmladších čitateľov a tam sa dokonca v centre mesta koná aj mini veľtrh kníh, ktorý bude otvorený do 17. októbra.
Kvôli enormnému včerajšiemu záujmu staropazovských divákov o nový srbský film Toma, Stredisko kultúry Stará Pazova rozhodlo o dodatočnom ešte jednom termíne premietania tohto filmu, a to dnes o 20. hodine. Od premiéry sa film Toma vysielal v Starej Pazove už 8 krát, prvé 3 dni v dvoch termínoch a predvčerom a včera v jednom termíne. Vstupenky sa však vypredali a pred vchodom ostalo stáť ešte mnoho záujemcov bez lístka. Film trvá 2,5 hodiny, cena vstupenky je 350 dinárov, tie sa dajú kúpiť v pokladni divadla ešte dnes, a to od 15. hodiny, a okrem ochranného rúška vraj je potrebné pribaliť si do tašky aj papírové vreckovky kvôli emotívnym scénám. Kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti zajtra 7. októbra v čase od 8. do 13. budú v Novej Pazove bez vody užívatelia na ulici Cara Dušana od čísla 2 do 50. Vo štvrtok oblačno po celý deň, ráno len možný dážď a večer sa riadne rozprší. Teplomer bude ukazovať nízke teploty len od 9 do 14 stupňov. Silnejší vietor s intenzitou okolo 30 až 35 km za hodinu bude fúkať z východu. A ešte meninové oslávenkyne. Dnes majú sviatok Viera a Patrícia, zajtra Eliška, Ela. To už bola bodka na dnes, príjemný zvyšok dňa.